Nám vodičom sa stále niečo nepáči. Raz sú to iní šoféri či cyklisti, inokedy zase, že sa neopravujú cesty a keď sa opravujú, tak sú zase uzávery alebo zdržania. No jednoducho, je to zložité. Ale aby sme boli v obraze, zmapovali sme, aké úseky aktuálne revitalizuje Bratislavský samosprávny kraj. Bratislavský samosprávny kraj má vo vlastníctve bezmála 500 km ciest 2. a 3. triedy. Tento rok sa nám podarilo zrekonštruovať zhruba 30 km našich ciest. V ďalších rokoch by sme chceli takýmto spôsobom zrekonštruovať celú cestnú sieť. Nachádzame sa na ceste 2/502. Je to cesta 2. triedy, ktorá spája Svätý Jur a Pezinok. Nachádzame sa na štvorprúdovej komunikácii, kde pre stavbu revitalizácie cesty je doprava odklonená do protismerného jazdného pruhu. Na tejto polovičke, ktorá je momentálne uzavretá, už sa zrealizovali práce na odfrezovaní krytu vozovky, prebiehajú práce na pokladke nových asfaltobetónových vrstiev. Cesta 2. triedy v Pezinskom okrese zabezpečuje gro dopravy, ktorá sa v tomto okrese nachádza, a to z toho dôvodu, že Pezinský okres ako jeden z mála nemá cestu vyššieho významu, to znamená diaľnicu, rýchlostnú cestu ani cestu prvej triedy. Práve preto tento štvorpruh a táto cesta 2. triedy má dennú intenzitu vozidiel okolo 20 000 aut. Nachádzame sa na ceste 2/503 medzi Sencom a Hrubým Šúrom, kde momentálne prebiehajú práce na odstranení, odfrezovaním poškodených asfaltobetónových vrstiev vozovky. Odfrezovaním odstraníme poškodený kryt vozovky, kolaje, ktoré sú tu vyjazdené. Frezovanie realizujeme do hrúbky 10 cm. Na takto odfrezovaný povrch, ktorý je vyčistený, sa aplikuje geosyntetikum, výstužná mreža, a na to sa realizujú nové asfaltobetónové vrstvy vozovky a obnovenie nového vodorovného dopravného značenia. Nachádzame sa na ceste 3. triedy v intravilane obce Slovenský Grob, okres Pezinok. Správa cez Bratislavského samosprávneho kraja si predstavuje revitalizáciu vozoviek do takéhoto stavu, kde získame obnovený povrch vozovky. Únosnosť je zachovaná, vyhovuje požiadavkám tejto triedy dopravného zaťaženia. Na takto zrevitalizované vozovke dojde aj k obnove jestvujúceho vodorovného značenia. To znamená, na tej čiernej ceste vidíte teraz na novo vymalované všetky čiary, tak ako boli pôvodné, ale v parametroch, ako teraz vyhovujú stave vozovky. Tu máš v podstate urobené asfaltové zálievky. Toto je technologicky vyspravený spoj medzi starou a novou časťou vozovky, respektíve medzi dvoma jazdnými pruhmi. Tam, kde ti vzniká technologická špára, to je zaliaté a ošetrené, aby tam nevnikala voda, aby z pohľadu trvácnosti tej vozovky sme zabezpečili čo najmenšie náklady na údržbu stykov jednotlivých dielov vozovky. Nachádzame sa na ceste 3. triedy, 3/1082. Je to cesta, ktorá spája Bratislavu, mestskú časť Vajnory, s chorvátskym grobom, miestnou časťou Čierna voda. Je to posledný úsek celej dĺžky cesty 1082 od Slovenského grobu cez chorvátsky grob až do Vajnor, ktorý spravuje SCBSK. Je to úsek, ktorý bol potrebný preto, aby bola cesta v celej dĺžke opravená a zrekonštruovaná. Prvá fáza bola v roku 2017, 5 km, Slovenský grob Malý raj, chorvátsky grob tá miestna časť Monar, a od Monaru z chorvátskeho grobu až sem sa to realizovalo v 2018 a v tomto roku sa urobil posledný úsek, ktorý spája mimourovňu križovatku D4 Vajnory s miestnou časťou chorvátskeho grobu Čierna voda. Tento rok tak Bratislavský kraj zrevitalizuje až 14 úsekov za takmer 5,5 milióna eur a rekonštrukcie sa dotknú všetkých našich okresov. Veríme, že vynovené úseky prispejú ku komfortnejšej a bezpečnejšej doprave.